Vítajte na dnešnom webinári. Robíme ho už tretíkrát. S názvom tohto formátu je 30 minút pre váš prehľad v online marketingu. Ja verím tomu, že ma počujete. Veľmi si vážim, že ste sa rozhodli obetovať 30 minút svojho času na to, aby ste si doplnili nejaké vedomosti a prípadne si updateovali to, čo sú nejaké posledné veci, ktoré my považujeme v Basta Digital za dôležité a týkajú sa online marketingu. Pár slov o mne, moje meno je Jan Laurenčík a ja pracujem ako senior konzultant v Basta Digital. Okrem toho, možno niektorí viete, že som aj Google Certified Trainer pre oblasť Skills for the Future. Tak ako na tej fotke nevyzerám, pretože môj kaderník ma odmieta počas lockdownu ostrihať a už ani takú bradu nemám, ale teda tak som vyzeral pred časom. Prosím vás, veľmi sa budem tešiť, keď sa aktívne zapojíte do tohto webinára tým, že si otvoríte na mobile Slido a slido.com a event code je 30 minút. Budem sa snažiť vás čo najviac zapájať do toho webináru a hneď za pár chvíľ sa vás spýtam otázku, ktorú môžete odpovedať. Čiže slido.com, 30 minút je event code. A moja prvá otázka na vás je taká na odľahčenie a znie, aký je tvoj vzťah s COVID-19? Možné odpovede sú, už je za mnou, alebo ešte sme sa nestretli, alebo práve som v ňom, myslím, v tom vzťahu s COVID-19. Čiže prosím, dajte mi vedieť, ako ste na tom. To je len na otestovanie, či aby sme si vyskúšali Slido, lebo budem sa počas prezentácie viackrát na to obracať znova a znova. Tak chcem vedieť, že chcem sa uistiť, že tento nástroj bez problémov budete vedieť používať. Tak vyzerá to tak, že väčšina z vás sa ešte s COVIDom takto osobne do vzťahu nedostala a zatiaľ nikto z vás neuviedol, že by práve COVID mal. Čo ma teší, teda samozrejme, že to je takto. No super, máme tam 11 odpovedí z účastníkov, ktorých je aktuálne 28, čo je pre mňa dostatočne veľká vzorka a chcem vás naozaj motivovať k tomu, aby ste si to Slido otvorili, lebo budeme tam mať viacero zaujímavých prieskumov medzi vami, medzi účastníkmi tohto webinára. Tak poďme na to. Už nás je tu 31. Dobre. Dnes nás čaká takýto program. Prejdeme si novinky z marketingu v digitálnom svete za posledné obdobie. Tie budú 3, ak sa nemýlim. A potom sa hlbšie ponoríme do jednej témy, ktorá sa volá miestne kampane v Google Ads. Zaujímať bude najmä tých z vás, ktorí majú nejaké fyzické pobočky, prevádzky, obchody a tak ďalej. Ale aj pre tých, ktorí nemajú, tak to bude určite zaujímavé vedieť, že niečo také je už možné v online marketingu robiť, ako kampaňami lákať ľudí priamo do tých prevádzok. Potom odpoviem na otázky, ak budú. Tie môžete klásť cez Slido už aj teraz, ku čomukoľvek, o čom budem hovoriť. A ja budem na ne odpovedať možno aj priebežne, keď si ich všimnem, ale určite na konci a na konci nás čaká kvíz. Poďme na to, už sme 4 minúty z toho času, 30 minút vyčerpali, aby som vás nezdržal dlhšie ako tú pol hodinu. Takže tie novinky. Prvá, ani tak nie je novinka, ale je veľmi zaujímavá, preto som sa rozhodol o nej hovoriť a je to pekný pohľad na to, kde vieme získavať najlacnejšiu pozornosť. Podľa prieskumu viacerých spoločností, ktorý ten prieskum je zhrnutý v prezentácii, ktorá je nalinkovaná v tejto preske a veľmi odporúčam si ju potom otvoriť. Z toho prieskumu vyplýva, že keď si zoberieme, že akú pozornosť vieme získať jedným 30-sekundovým spotom v televízii, tak to je porovnateľné s 1,5 YouTube-ovým 15-sekundovým nepreskočiteľným videom. A tá pozornosť je porovnateľná až so 4,5 videoreklamami vo Facebook feede a až so 40 desktop display bannermi. Čiže tá TV reklama tým, akú pozornosť vlastne od ľudí získava, tak je stále neporovnateľná s tými ostatnými kanálmi. A keď to celé prerátame na to, koľko nás stojí nákup tej reklamy vo všetkých týchto možnostiach, čo som vymenoval, tak najlacnejšie pozornosť vieme získavať nepreskočiteľnými YouTube reklamami, tými, čo sú 15 a 20 sekundové v závislosti od trhu, na ktorom sa práve nachádzame. A
porovnaní s tým, jediné, čo dokáže tomu konkurovať, je vlastne televízia, kde je plus minus rovnaký náklad na zasiahnutie toho istého počtu ľudí a získanie tej istej pozornosti. A keď si porovnáme to s Facebookom, tak tam to vychádza až 5-krát drahšie. To znamená, že hoci ten náklad, ktorý musíte vynaložiť na to, aby ste si spustili Facebookovú reklamu, je oveľa menší, ale keď si prerátate, že koľko vás stojí tá pozornosť, tak vo Facebooku je to napríklad 5-krát drahšie ako pri nepreskočiteľných YouTube reklamách, respektíve pri televíznej reklame. Nehovoriac o nejakých baneroch na desktope, čo je až 20-krát drahšie. To, z čoho to vyplýva, alebo ďalšia vec, čo z toho vyplýva, je, že je mylné, keď niekto považuje Facebook ako nejakú nízkonákladovú televíziu, kde púšťa reklamy, kvôli tomu, že je tam strašne oproti televízii strašne nízka dopozerateľnosť tých videí a ostatné parametre takisto ničím neohúria v porovnaní s televíznou reklamou. Naopak, keď Facebook niekto berie ako našlapané OOH, čo je že out of home, čo sú rôzne city lighty a podobné, ktoré na rozdiel od týchto sú na Facebooku dobre zacieliteľné, v správnom čase ich viete zbraziť ľuďom, tak to je oveľa lepšie využitie tej Facebook reklamy, ako keď to niekto považuje, že namiesto televíznej reklamy budem na Facebooku robiť videokampane. Takže to je nesprávne uchopenie tohto reklamného média. Tu na tomto grafe z toho istého výskumu vyplýva, že čakajte, to si tu posunilo, mi to zavadzia, no, že to, že koľko ľudí vlastne si dopozera alebo zobrazí, to, koľko ľudí uvidí videoreklamu na rôznych médiách, sa značne líši. A keď si porovnáme napríklad televíziu s YouTubeom, tak tá viewabilita na televízii je len okolo 74%, kdežto pri tých nepreskočiteľných YouTube reklamách je to skoro 100%. Čím si to takéto niečo vysvetliť? Tým, že veľakrát tá TV reklama sa hrá, teda prehráva sa na tej televízii, ale ako keby, že do prázdnej miestnosti, že nikto v nej nie je. Čiže to znamená, že síce tam beží a ukazuje sa, ale nikto ju nevidí, alebo teda 74% ľudí iba ju vidí, a kdežto pri YouTube je tá viewabilita oveľa vyššia, blízko 100%, a je to dané tým, že počas nepreskočilnej reklamy si nikto nejde odskočiť, že si idem zobrať do chladničky nejaké jedlo, alebo idem na WC, alebo niečo podobné, ale si proste tých 15 sekúnd pozriete, pretrpíte to, som to tak mohol povedať, a tým pádom tá reklama zasiahne toho človeka, čo nie je také isté pri televízii a je to oveľa nižšie pri ďalších proste médiách, ako sú sociálne siete alebo digital display, kde je tá viewabilita ešte podstatne nižšia. Daná je tým skôr, že to ľudia proste scrollujú a že si to nestihnú ani pozrieť popri tom, jak scrollujú. Čiže najlasnejšia pozornosť, to, čo je zosumarizovanie tej prvej novinky, sú nepreskočiteľné YouTube reklamy. A moja otázka na vás je, či ste ich už niekedy skúšali, tieto nepreskočiteľné YouTube reklamy. Možnosti na odpoveď sú nie, áno, alebo plánujeme v roku 2021. Opäť odpoveď môžete dať cez slajdo. OK, tak prvé odpovede vyzerajú, že skôr ste ich neskúšali, niektorí áno, OK, tak sa vyzerá, že to áno sa zvýšilo a už polovica z tých, čo odpovedali z tých 10, alebo viac ako polovica skúšala, niektorí plánujete. Super. Takže z tých 35 účastníkov, ktorí aktuálne sú na tomto webinári, zodpovedala zhruba polovica a väčšina z nich, alebo viac ako polovica, vyskúšali ste už nepreskúšené YouTube reklamy, alebo plánujete, to je výborné. Dobre, už 19 z vás, poďme ďalej. Ďalšia novinka, o nej som už hovoril, ale chcem ju zdôrazniť, pretože už sa nás naozaj týka, to je ešte menej konverzií z Facebooku. Facebook ukazuje menej konverzií z takého praktického dôvodu, keďže sa veľa rieši súkromie ľudí a tak ďalej, tak sa 28-dňové konverzné okno sa zmenší iba na 7-dňové. Čo to znamená? Znamená to, že ak niekto pred 20 dňami klikol na Facebook reklamu a dnes urobil nejakú konverziu, tak to už vo Facebooku neuvidíte ako zásluha Facebooku. A uvidíte to len vtedy, keď sa celé toto udialo v rámci jedného týždňa. Pokiaľ to tak máte nastavené, dá sa to nastaviť aj na nižšie.
Čo s tým ešte súvisí, že teda jednak uvidíte menej konverzií. Ak máte nákupný cyklus dlhší ako 7 dní, tak vás to bude naozaj trápiť, pretože vám bude pripadať Facebook reklama oveľa menej efektívna. Ak máte nákupný cyklus taký krátky, to znamená, že veľa spontánnych nákupov, že uvidím niečo na Facebooku a hneď si to idem kúpiť, objednať, tak vás to až tak trápiť nebude, lebo tam ten rozdiel neuvidíte. A chcem na vás apelovať, aby ste si vypočítali, o koľko dát zhruba prídete. To je možné tak, že si pozriete staré štatistiky, pozriete si, ako dlhé bývajú tie nákupné cykly vo vašom prípade, vo vašom segmente, vo vašom biznise, a tým pádom si potom v budúcnosti každú jednu štatistiku, ktorú vidíte na Facebooku týkajúcu sa konverzií, budete musieť nejakým house numerom pre nás obiť. Tým house numerom nie je vymysleným, ale tým, čo vám vyšlo. To znamená, že ak Facebook po viac ako 7 dňoch prinesie ešte plus 30% konverzií, tak si budete každú štatistiku z Facebooku prenasobovať krát 1-3, aby ste dostali správne čísla. Všetko to, čo sa deje kvôli novej verzii iOS 14, čiže kvôli ľuďom, ktorí používajú Apple. A mňa zaujímalo, že koľko percent návštevníkov sa to týka. Pozrel som sa do štatistik nášho webu, kde 13% ľudí príde z zariadenia nejakého, čo má iOS, čiže z nejakého zariadenia od Apple, čiže iPhone, iPad, MacBook a tak ďalej. Čiže je to 13% ľudí v prípade nášho webu. A myslel som si, no okej, tak to znamená, tých, čo budú mať najnovšiu verziu operačného systému, bude maličko, väčšina ľudí si to neinštaluje. A padla mi sánka, keď som zistil, že to je viac ako 80% z týchto ľudí a má tú verziu 14, takže je to dosť veľa ľudí. Čiže moje odporúčanie z tejto druhej časti je, vypočítajte si, ako táto zmena, to skrátenie konverzného okna z 28 dní na 7 dní maximum, ovplyvní vaše štatistiky na Facebooku, a tým pádom budete vedieť sa lepšie rozhodnúť alebo zohľadniť tento výpočet pri investícii do Facebooku reklamy. Či sa vám, hoci vyzerajú čísla horšie, oplatí investovať viacej alebo nie. Moja otázka na vás je, či ste zaznamenali pokles konverzií z Facebooku? Či ste si toho všimli? My áno, v našich štatistikách a aj v štatistikách našich klientov. A odpovede sú buď neviem, alebo áno, nie. Tak som zvedavý. Včera som mal tento istý webinár, väčšina ľudí nevedela. To znamená, že si to ešte asi nepozreli. Na grafe by ste mali vidieť značné zlomenie krivky, ako by povedali naši politici. Že by ste zlomili väzy tej krivke. No, či jak to hovoria. Čiže neviem, prevláda aj v prípade vás, čo ste na tom webinári dnes. A z 16 odpovedí, 63%, neviem, 31% áno. Čiže tí, čo nevedia, vedzte, že asi aj vo vašom prípade ten pokles nastal. Ďalšia novinka sa volá Clubhouse. Ak ste to ešte nepočuli, tak je to nová sociálna sieť, ktorá dnes vyzerá skôr ako hype, akože by bola nejakým trendom, ktorý by bol stál za pozornosť, ale keďže som mal tú čest si túto sociálnu sieť vyskúšať, tak som sa rozhodol o nej povedať. Otázka, ste už na Clubhouse? Bohužiaľ som zabudol, som si nevšimol a nevymazal som včerajšie dáta, čiže vidíte, ako to dopadlo včera. Väčšina ľudí nebola, tak môžete sa zapojiť aj vy. A z už 35 odpovedí na túto otázku zo včerajšieho dnešného webinára väčšina ľudí nie, 85%, a 10% z vás to ani nepozná, 5% z odpovedajúcich áno. Čiže ste na Clubhouse, je otázka. Máme 42 odpovedí a 80% z toho nie, OK? Alebo to nepoznáte. O to lepšie, že vám o tom teraz poviem. Poďme na ďalší slide. Clubhouse je niečo ako audio chat. Vpravo máte, že ako to vyzerá vo väčšine prípadov to rozhranie. Ja som mal tú čest to vyskúšať včera. Základom Clubhouse sú tzv. Rooms, čiže niečo ako keby Facebook skupiny, alebo ako som to mohol nazvať. Tieto rooms sú na rôzne témy. Je problém s Clubhouseom, alebo taká špecifická vec na Clubhouse, na tejto sociálnej sieti, je, že aktuálne je dostupný iba pre iOS, čiže iba pre niekoho, kto má iPhone. A druhá špecifická vec je, že tá sieť do nejakej miery sa tvári exkluzívne, to znamená, nemôžete sa tam zaregistrovať a dostať, ale musí vás to niekto pozvať, niekto z vašich známych. Tak som to včera povedal, lebo ešte včera ráno som na tej sociálnej sieti nebol, ale niekto z ľudí, ktorí na to webinári boli, keď videli, že nie som tam, tak mi poslali pozvánku, čo ma veľmi potešilo, a už som medzi tým stihol
v tej sociálnej siete aj niečo napáchať, takže vám o tom poviem. Na Clubhouse si nič nepozriete, čiže netreba si to predstavať ako Facebook, že tam budete scrollovať nejaký newsfeed a nič tam dokonca nenapíšete, iba hovoríte alebo počúvate. Keď to takto pritiahnem za vlasy, je to naozaj tak. Niečo ako interaktívny podcast. Čiže ak poznáte podcasty, toto je niečo podobné, akurát sa tam môžete zapojiť. Čiže predstavte si, že máte podcast, rozhovor Zuzany Kovačič-Hanzelovej s nejakým epidemiologom a keby bol na Clubhouse, tak sa môžete prihlásiť ako speaker. Zuzana vám môže dať slovo a môžete sa niečo spýtať a priamo všetci ostatní, ktorí sú na tom konkrétnom, v tej konkrétnej izbe alebo rúme, to počujú. Čiže môžete sa do toho akoby interaktívne zapojiť. Výborný nápad podľa mňa. Horšie to je s tým, že nie je tam úplne ľahké sa dostať. Pekné intro je v článku od Istropolina Dana Ogilvy, ktorý je ako link v tejto prezentácii, tu vám samozrejme pošlem. A tu vidíte aj, že už sú tam aj slovenské debaty, lebo predtým tam boli skôr zahraničné, ale dnes už sú tam bežne aj slovenské debaty. Napríklad tá, čo som dal na screenshot tejto prezentácii, kde CEO Dedoles a Jaro Chrápko hovoril niečo o ich e-shope a tak ďalej a tak ďalej. No, ja som to otestoval, ako som spomínal včera. Veľmi ľahko som sa stal na nejakom evente dokonca speakerom a to, naozaj sa mi to veľmi, veľmi zapáčilo. Aj som videl reakcie ľudí na internete, že tuto konkrétne napríklad mojich kolegov, ktorí sa strašne vehementne chceli dostať a vymieniali si pozvánky navzájom a tak ďalej a tak ďalej. Čiže je to taký hype. Ak tvoríte nejakú niš tému, to chcem povedať, že či sa vám oplatí tým zapodievať. Z takého používateľského hľadiska, ak ste nadšenci technológií, tak určite odporúčam vyskúšať, ale ak to chcete z biznis hľadiska uchopiť, tak sa to oplatí najmä vtedy, ak tvoríte nejakú niche tému, čiže nejakú veľmi špecifickú tému, tak sa tam môžete dostať a môžete si ako keby tú tému trochu tak obsadiť, že začnete o nej hovoriť, ak to je napríklad... Ak by ste boli, ak teda väčšina z vás asi trochu smerom do marketingu zabrda, tak ak by ste chceli napríklad niečo s marketingom, tak tam môžete spraviť nejakú diskusiu na tú tému, dohodnúť sa dvoma, troma ľuďmi, ale to isté si viem predstaviť napríklad aj o architektúre alebo o dizajne, alebo neviem, výstavbe v meste, ktorá sa plánuje a tak ďalej, na rôzne aktuálne témy a môžete sa tam zviditeľniť medzi zaujímavou cieľovou skupinou. Čiže Clubhouse, toľko. Tu je ukážka toho, že ako to vnímam, že keď na Facebooku vznikla skupina marketéri, copywriteri, SEO optimalizátori pred asi viacerými rokmi alebo veľa rokmi, tak dnes má 20 000 ľudí a už je ako keby obsadená, že už teraz, keby ste vytvorili novú skupinu marketérov, tak sa vám bude ťažšie do nej zháňať nejakých ľudí. Čiže preto hovorím, že na tom Clubhouse sa oplatí. Asi, keď máte niche tému, tak sa tam dostať, vytvoriť si room, potom sa tam dá vytvoriť klub, to znamená, že už budete mať ako keby nejakú komunitu pod sebou, ktorú budete vedieť ľahko osloviť, takže vtedy sa oplatí Clubhouse, inak skôr z takého nadšeneckého hľadiska. Novinky sme prešli, je 10.18, verím tomu, že stíhame aj túto tému, kľudne klaďte otázky, ak vás niečo zaujíma, ja vidím, že tu aj nejaká už pribudla, tak sa idem na ňu pozrieť. 80% ľudí má Android, má zmysel dookola riešiť Clubhouse, robí sa z toho obrovský hit, nechápem, prečo ide o pocit exkluzivity tých, ktorí tam sú, pardon, ja som tú otázku odfajkol omylom, ale odpoviem na ňu. To je jedno, že väčšina ľudí má Android, lebo určite, že vznikne verzia na Android a tým pádom táto prekážka nebude existovať. A myslím si, že tá taktika s tým, že ten Clubhouse nie je dostupný všetkým, slúži najmä na to, že potom presne, že sa o tom veľa hovorí. Ľudia majú pocit, že je to niečo výnimočné, lebo nie je to pre každého a tým pádom chcú sa tam dostať. A kedysi, keď som bol na univerzite, tak bola taká sociálna sieť, ktorú už dneska si nebude pamätať, volala sa Unister a tiež bola len na pozvánky a tiež sme tam všetci chceli byť a potom vlastne... že to znamená, že to, že to je exkluzívne, je dobré pre tvorcov tej sociálnej siete, že rýchlo tam naženú veľa ľudí a tak ako veľa iných, ak to využijú, tak nebudú len hypom, ktorý vyšumí za pár mesiacov, ale stanú sa reálnou alternatívou voči iným sociálnym sieťam. Výhoda je, toho Clubhouse ešte by som jednu povedal, že
že vy keď sa stanete súčasťou takéhoto interaktívneho podcastu alebo tej room, tak nemusíte kúkať do toho mobilu, ale môžete ho strčiť do vrecka a ísť si zabehať. Čiže to je rozdiel oproti iným sociálnym sieťam, že Facebook neviete konzumovať veľmi pri inej aktivite, ale toto áno. Čiže to je taká prednosť, čo by som ešte možno vypichol. Takže áno, veľa sa o tom hovorí a pre nás nemá zmysel si povedať, že tak veľa sa o tom hovorí, my o tom hovoriť nebudeme, ale skôr sa pozrieť na to, že áno, chce mať ucelené znalosti. Veľa z vás napísalo, že nevie, čo to presne je, takže pre tých si myslím, že tá informácia mala hodnotu. A samozrejme, že môžete si povedať, že pre nás to nemá zmysel z obchodného hľadiska a kašľame na to, ale pre niektorých tu bude mať. Takže to, že to je iba pre iOS a to, že to sa tvári strašne exkluzívne, treba brať ako marketing a nie ako dôvod na to, aby to pôsobilo otravne. Takže téma miestne kampane vám privedú zákazníkov pred dvere prevádzky. Poďme sa do nej trochu ponoriť. Predpokladám, že väčšina z vás o miestnych kampaniach ešte nepočula, bo nie je to na Slovensku nejaký zaužívaný pojem. Ja si to tu presuniem. A toto je náhodný screenshot z Google Map. Na ňom nie je nič výnimočné, vidíme tam 4-5 DM-iek, jeden Kaufland, iba na to, že tam vidíme Kaufland nie s tou klasickou slzičkou alebo s tým pinom, ale vidíme ho tam s logom. Takto vyzerajú miestne kampane v mapách Google, takto sú odlišené od ostatných. Čiže Kaufland má v tej chvíli, keď som ten screenshot robil, tak mal spustené miestne kampane v Google Ads, volajú sa aj local campaigns v angličtine tieto kampane. Čiže ten, kto si zaplatí tú miestnu kampaň, tak sa v mape odlíši tým, že bude tam mať pekne logo svojej firmy a okrem toho bude teda iným spôsobom zvýraznený, hneď o tom poviem viac. Keď by ste klikli na tento pin, tak uvidíte nie web Kauflandu, ale lokálny profil. Čiže profil v Google My Business tej konkrétnej prevádzky s jediným malým rozdielom, a nie bezvýznamným, ale naopak, a to je to, že tam je možnosť do toho profilu vložiť reklamu. V tomto prípade je to leták Kauflandu, čiže nejaký nadpis, nejaký popis, call to action. Ten všetko z tohto môžete zvoliť, plus nejaký obrázok. To je to hlavné, čím sa vlastne odlišuje miestna kampaň od bežného profilu vašej firmy alebo vašich prevádzok v mapách Google. Miestne kampane, keby sme chceli zosumarizovať také nejaké hlavné benefity, alebo keby vám Google o nich hovoril ako nejakú predajnú prezentáciu, tak by povedal najmä to, že zasiahnete tých správnych ľudí, ktorí môžu byť buď vaši existujúci, alebo noví zákazníci. Týchto privedú do obchodu, lebo to je hlavný zámer tej kampane. Kedy? No v správnom čase. Správny čas je vtedy, keď hľadajú relevantné kľúčové slova, to znamená, že v prípade toho Kauflandu by napríklad hľadali, že a supermarket Petržalka, a v prípade toho screenshotu, čo mám napravo, čo je strieborníctvo a zlatníctvo Sofia, konkrétne prevádzka na obchodnej, tak keby niekto hľadal, že neviem, snubný prsteň obchodná, alebo zlatníctvo obchodná, strieborníctvo obchodná, tak tá miestna kampaň ho osloví. Čiže v tom správnom čase, ale nielen vtedy, keď to hľadá, ale aj vtedy, keď sa chystá niekde do okolia, alebo sa nachádza blízko a zároveň je šanca, že by ho mohlo toto zaujímať. To je podstatné, že nie komukoľvek to ukáže, ale u toho, koho je šanca, že by to mohol zaujímať. Napríklad u toho, kto už v Sofii niekedy bol a niečo tam, že strávil tam nejaký čas v tom obchode. Takže taký u toho je šanca, že tam pôjde znova, je tam nejaká šanca. Čiže napríklad takému to ukáže, ale nie len takému. A s čím ho osloví táto miestna kampaň? S relevantnou reklamou, ktorú vytvoríte veľmi jednoducho. Tu je ešte jedna vec, a to, že kde, neviem, či to vidíte, lebo mňa to tu prekrýva zoom, a hneď si to posuniem, keď sa mi to podarí. Aha, nie zoom, to volá Google Preska. No. Takže s čím, teda kde ho oslovíte v celom ekosystéme, mám tu toho veľa na tom slade. V celom ekosystéme Google reklam, čiže od vyhľadávania cez mapy, cez YouTube, všade, hneď vám aj ukážem. Takto by vyzerali tie reklamy, keby boli v mapách Google. Čiže ako som vám ukazoval, slzička s logom. Keď na to kliknete, ukáže sa normálne reklama. Call to action, teda nadpis, popis, call to action, obrázok. Ďalej, takto by to vyzeralo priamo v Google My Business profile, keby ste ho otvorili. Ten sme si už ukazovali pri tom Kauflande, čiže klasický Google My Business profil, ale navyše s takouto reklamou. Kde viete dať čokoľvek, to znamená napríklad, že máme výpredaj alebo novú značku v našom portfóliu. Takto by vyzerali reklamy miestnej kampane v Google Display. To znamená, niekto by si vykračoval po obchodnej a pozeral by si nejaký web a ukázal by sa mu tam banner,
s relevantným obrázkom, s názvom toho obchodu, ktorý je blízko neho, z call to action napríklad 30% zľava, alebo februárový vypredaj, alebo valentínsky vypredaj. Čiže je na nejaká šanca, že toho človeka tá kampaň zlomí na to, aby do toho obchodu išiel. Takto by mohli vyzerať, takto napríklad máme nejaký článok, text, takto by bol ten banner a rovno by mohol človek kliknúť na navigovať do toho obchodu alebo pozrieť sa, či má otvorené a podobne. Takto by vyzerala tá reklama v Google vyhľadávaní. Čiže hľadám nejaké relevantné kľúčové slova a ukáže sa mi tu klasické mapové výsledky, ale tie moje budú zvýraznené s tým, že tam bude ukázané, že to je reklama. A po kliku uvidím tú akciu, ktorá v tej reklame je. Takto by to vyzeralo na YouTube, čiže vidím nejaké video. Pod tým relevantný obchod, týkajúci sa toho, teda kde, týkajúci sa toho, buď že sa zaujímam o tú tému, alebo že som blízko toho obchodu, rovno s uvedením adresy a tak ďalej, tak ďalej. Mám tu zosumarizované také zaujímavé taktiky, o ktoré by sa niekto mohol snažiť, využívajúc tieto miestne kampane. Prvé, čo som už aj spomínal, je napríklad promovať nejaký sezónny vypredaj. Čiže miestnymi kampaňami ľahko oslovíte ľudí, ktorí napríklad sa plánujú vydať niekde blízko vášho obchodu a vy mu môžete vďaka tým kampaňam ukázať, že máte vypredaj. To znamená, že niekto ide na nejaké obchodné stretnutie v Bratislave a nevyzná sa úplne, čiže spustil si Google mapy, dal navigovať a uvidí tam v mapách, aha, tuto hneď vedľa toho, kde idem, predávajú niečo, o čo sa ja zaujímam, napríklad rybárske potreby a je tam 30% zľava, tak skočím tam po tom stretnutí, také niečo. A druhé je, môžete informovať o nových prevádzkach. Čiže vašich existujúcich zákazníkov, ktorí sú zvyknutí chodiť do vašich prevádzok, môžete informovať, že máme otvorenú novú predajňu tam a tam v Petržalke napríklad, alebo niekde inde. Miestnymi kampaňami môžeme takisto podporiť prevádzky, ktoré nevlastníme, ale predávajú našu značku. To znamená, ja som značka, výrobca, predávajú ma nejaké obchody a ja tými miestnymi kampaňami môžem podporiť také prevádzky, ktoré ani nevlastním, ale predávajú moju značku. Čiže bude pri konkrétnej prevádzke vyzdvihnutá jedna značka. Alebo vybrať jednu konkrétnu značku z toho portfólia, ktorú predávam a v tých miestnych kampaniach ich vyzdvihnúť. Celé to funguje tak, že signály, ktoré Google používa na to, aby dobre zacielil tú reklamu, sú viaceré. Od toho, aké kľúčové slova ten človek vyhľadáva, kde sa nachádza, kde sa chystá, či je to existujúci zákazník tej siete prevádzok alebo tej firmy, alebo ide o nového zákazníka. Kreatíva, či je šanca, že sa mu bude pozdávať. Či je pravdepodobné, že navštívi tú prevádzku a tak ďalej a kanál a zariadenia. To znamená, či pozerá to na mobile alebo na desktope. To znamená, že vy môžete konkrétneho človeka zasiahnuť dokonca, že treba si to predstaviť tak, že vždycky podľa toho, kde sa nachádza tým konkrétnym obchodom, čiže nebude jeho miestna kampaň posielať 20 km ďaleko, ale tým najbližším obchodom a zároveň v tých miestnych kampaniach môžete komunikovať ceny produktov a keď sa líšia po prevádzkach, čo niekedy tak býva, tak budú v tých reklamách všade relevantné ceny. Čiže keď ten produkt stojí toľko, to 24 libier v jednom obchode a 28 v druhom, tak sa pri každej miestnej kampani ukáže relevantná cena a iba produkty, ktoré sú na sklade. Čiže môžete buď mať všeobecnú reklamu, alebo aj produktovú reklamu, že konkrétny produkt komunikujete. O to celé, aby to fungovalo, sa stará machine learning, čiže nie je žiadny človek, ale machine learning, stroj, ktorý má jediný cieľ, prinášať konverzie, to znamená, aby prišli ľudia do prevádzky. Tie konverzie, to sú lokálne akcie, ako je napríklad navigácia do obchodu alebo telefonát. A to znamená, že Google bude tie reklamy prednostne ukazovať takým ľuďom, u ktorých verí, že do toho obchodu prídu. V prvých dňoch sa ten machine learning učí a potom tú kampaň postupne optimalizuje. Čiže tie výsledky sú také, že na začiatku sú tie konverzie trošku drahšie, potom sa dostanete na úroveň, ktorú si predstavujete. Na to, aby sa to podarilo, to vytvorenie je relatívne jednoduché, ale predpokladám, že nikto z vás by to nerobil svojpomocne, ale niekomu to zadal, napríklad nejaké agentúre alebo nejakomu človeku, ktorý na to je určený. Ten návod je aj v tejto prezentácii, ale ten nechcem ho detailne prechádzať, lebo by to bolo na dlho, ale na to, aby ste to tie miestne kampane mohli úspešne používať, potrebujete veľa dát. Hovoril som o machine learningu, čiže ten sa dokáže naučiť fungovať iba vtedy, keď má veľa dát. Takže preto treba tie kampane nechať bežať nejakú dobu. A nie, ideálne nie je, že na jednu malú prevádzku, kde chodia traja ľudia do dňa, ale na niečo, kde chodí veľa ľudí, kde je veľa dát. Čiže to znamená, že veľa ľudí tú prevádzku vyhľadáva, alebo tie kľúčové slova. Veľa ľudí do tej prevádzky chodí a vtedy ten machine learning dokáže fungovať tak, že vám bude prinášať tie konverzie v priaznivej sume.
chcel som zdôrazniť, že cieľová stránka týchto miestnych kampaní nie je váš web, ale je to Google My Business profil. Čiže po kliknutí na čokoľvek v tých miestnych kampaniach sa dostanete na Google My Business profil. A samozrejme, že ten, potom je tam možné dať linku, ktorá smeruje na web, ale tá prvá cieľová stránka je Google My Business profil. Preto je dôležité, a čo sa týka YouTube, to isté. Preto je dôležité, aby ste ten Google My Business profil mali vyladený do dôsledkov, do podrobností a mať tam správne otváracie hodiny, mať tam špeciálne otváracie hodiny, ak máte napríklad pre dôchodcov alebo tak. Mať tam všetky možné veci, ako dostupnosť toho, či sa tam dá do tej prevádzky dostať, alebo sa musíte dopredu si zavolať. Či máte nejaké COVID-19 opatrenia. Čokoľvek tohto typu je v tom Google My Business profil dobre mať tu, ako to vidíte na tomto našom, čo je tu na ukážku, kde sú všetko je, pozrite napríklad tu, vyžaduje sa dohodnutie stretnutia vopred a tak ďalej. Online stretnutia, služby na mieste, všetko tam je vyplnené. Tuto vidíme, ako to vyzerá pri McDonalde. Tuto vidíme, ako to vyzerá pri Tesco. To znamená, že takisto tam majú všetky veci, ktoré sú. A ešte som sa povedal jednu vec, ktorú som tam na tom slide nemal predtým. A k nej sa vrátim rýchlo. Že nezabudnite, že môžete ovplyvniť aj správanie zákazníka, ktorý je už v obchode. Čo tým chcem povedať? Ak niekto sa chystá do vášho obchodu tak či tak, a miestne kampanie, nemiestne kampanie, je to úplne jedno, že chystá sa, tak vy tými miestnymi kampaniami môžete upriamiť jeho pozornosť na to, na nejakú konkrétnu napríklad značku alebo niečo podobné. To znamená, že keď napríklad Lidl by robil kampane, miestne kampanie, môže povedať v nich, že má aktuálne aj grécky týždeň a človek, ktorý to videl v mape, tak bude sa, ako ho to zaujalo, ak je to jeho obľúbené, ak sú to jeho obľúbené produkty, tak bude vďaka tým miestnym kampaniám ich v tom obchode vyhľadávať. Čiže toľko k miestnym kampaniám. Ja tu ešte mám niekoľko prípadoviek, ktoré budete vidieť v tej prezentácii, napríklad Toyota, čiže aj zaujímavé značky. IKEA tam je, tuto je nejaká tajvanská značka, ale toto si kľudne pozrite potom, že ako to pre koho fungovalo 10.32, to znamená, že iba o 2 minúty som to natiahol a teraz som slúbil, že odpoviem na vaše otázky. Vidím, že sú tam dve, tak sa idem na ne pozrieť, hneď ich odpoviem. Dá sa v local campaigns remarketovať? To je ťažká otázka, to si nepamätám. Vedel som to ešte pred týždňom, lebo som mal na tú tému webinár a je v tej prezentácii celý zalinkovaný, keď to niekomu zaujalo, je to o tom, myslím si, že hodina materiálu, čiže si to môžete pozrieť. Nepamätám si a myslím si, že sa v tom nedá remarketovať, že to neslúži na tento účel. Ivana sa pýta a Martin sa pýta, či vedia sa miestne kampane prepojiť s push notifikáciami na telefóne osloveného zákazníka. Napríklad v prípade, že sa zákazník nachádza v blízkosti prevádzky. Nedajú sa podľa mňa v tejto chvíli prepojiť s push notifikáciami. Ale hodné to vyskúšať pre niekoho, kto má prevádzky. Keby som mal jednu prevádzku, my to nebudeme robiť ako Basta Digital, pretože máme, to nie je pre nás úplne zaujímavé. A pre sami pre seba, ale ak niekto má napríklad 5 obchodov, tak sa to podľa mňa oplatí, alebo 10 obchodov. Oplatí sa to vyskúšať kvôli tomu, že na Slovensku to málo kto používa. A Google hovorí, že na západe je to bestseller, že to je jeden z najpredávanejších produktov od Google. A je to práve kvôli tomu, že je to úplne iný typ kampane, že v tomto, že naozaj že nejde o to, aby ste niekoho posielali na web, ale priamo do tých prevádzok. A z môjho pohľadu je atraktívne, že sa o to stará machine learning. To znamená, nikto nemusí nad tým nejako maturovať, ale proste dáte, toto sú moje prevádzky, keď ich máte aj 300, tak sa to dá nahrať do toho systému, čiže nemusí tam po jednom pridávať týchto 300 prevádzok, toto zobraziť. Čiže keby ste chceli zrazu vo všetkých Google My Business profiloch vášho obchodného reťazca, keby ste chceli zobraziť konkrétnu reklamu, napríklad, že Lidl má teraz novú sadu produktov alebo novú značku, ktorú používa, že Slovensko pre poctivé slovenské výrobky, keby to chcel dostať do všetkých Google My Business profilov naraz, tak to s tou miestnou kampaňou spravia aj in-house za 20 minút. To je asi tá hlavná výhoda. A bude to všade, bude to každý vidieť. Ľudia, ktorí napríklad nesledujú televíziu, tak ich týmto viete ľahko osloviť. Pri akých podnikoch, firmách sa hodí tento typ kampane? Čo napríklad súkromná škola? Áno, nie. Nemyslím si, že sa to hodí pre súkromnú školu, lebo do mapy nikto nechodí hľadať súkromnú školu. Podľa mňa sa to nehodí úplne pre tento typ kampane. Či pre tento typ. Oplatí sa to robiť pre jeden obchod a konkurencia aj z menšieho mesta odišla? Neviem. Akože vyskúšať, lebo ono, my keď sme to uvidíte, keď si pozriete ten webinár, ktorý je nalinkovaný v tejto prezentácii, ktorú vám pošlem, tak uvidíte, že konverzie tam sú lacné, že vo výsledku to, že tie konverzie, čo táto kampaň prináša, budú stať jednotky eur, ak vôbec, ak nie menej.
A to znamená, že sa to oplatí podľa mňa. A keď to vyskúšate, uvidíte, či to prináša výsledky. Vy tam v tom celom procese vytvorenia tej kampane nastavujete, že koľko, aká je pre vás hodnota, je to, aká je pre vás hodnota jednej návštevy obchodu. To znamená, že vy poviete, že pre mňa to, že jeden človek vstúpi do môjho obchodu, má hodnotu napríklad 10 eur alebo 5 eur. To už viete vypovedať, že aké je priemerný nákup a koľko ľudí nákupí z tých, ktorí vstúpia do obchodu. To znamená, že vy, keď zvolíte tú sumu, tak Google sa bude všemožne snažiť, aby dosiahol to, že náklady na získanie toho zákazníka do obchodu sú nižšie ako tá hodnota, ktorú pre vás tá návšteva má. To znamená, aby to bolo priaznivé. A to, o toto sa stará machine learning a to je na tomto atraktívne. Vy keď poviete, že jeden telefónat do predajne má pre vás hodnotu 1 eura alebo 50 centov, tak Google sa bude snažiť tým machine learningom dosiahnuť, aby náklady na jeden telefónat na získanie jednej takéto konverzie boli nižšie alebo pri najhoršom rovné ako tá hodnota. Čiže by som to vyskúšal aj v malom meste s jedným obchodom a teším sa, že sa vám webinár páčil. Ešte máme na pláne kvíz pre tých, ktorí ešte neodišli. 33 z vás tu je. Ešte je tu jedna otázka. Ak predávam produkty svojej značky napríklad v DM, viem túto reklamu spustiť na prevádzky DM? Áno, to vidíte práve v tom webinári. Je to jedna z tých možných taktik, ktoré pri miestnych kampaniach sa dajú využiť. Poďme na ten kvíz. To je lákavé, hlavne pre tých, ktorí radi súťažia. Thank you.